Marketingová 5-minútovka. Jediná 5-minútovka, v ktorých sa vedomosti netestujú, ale získavajú. Ahojte pri novom dieli podcastu Marketingová 5-minútovka, ktorý vzniká v spolupráci s portálom skpodcasty.sk. Dnešnou témou je dizajn webových stránok. Webové stránky sú dnes neoddeliteľnou súčasťou nášho života, či už ide o nákupy, vyhľadávanie informácií alebo interakciu s rôznymi službami. Dizajn webových stránok je kritickým faktorom, ktorý ovplyvňuje to, či návštevníci na stránke zostanú, interagujú s ňou, nakupujú či hľadajú informácie. V tejto časti podcastu si povieme to, na čo treba pri tvorbe dizajnu webu myslieť. Začíname užívateľskou skúsenosťou alebo UX. UX sa zameriava na to, ako sa ľudia cítia pri používaní webovej stránky. Hlavným cieľom je urobiť stránku použiteľnou, efektívnou a hlavne príjemnou pre návštevníkov. UX zlepšuje zážitok návštevníkov a znižuje mieru frustrácie, čo môže viesť k lepším konverziám a zanechaniu pozitívneho dojmu. Teraz si poďme povedať to, aké sú základné prvky dizajnu webových stránok. Hneď v úvode sa zamyslite nad samotným rozložením. To znamená spôsob, akým sú prvky na stránke usporiadané. Zahŕňa to menu, bočné panely, samotný obsah a petičku. Nakreslite si wireframe, aby ste vedeli, ako daný obsah rozložíte. Ak už toto máte zadefinované, prichádzajú na rad farby a typografia. Používajte vhodné farby a písmo, aby sa dosiahla estetická harmónia a zlepšil sa čitateľný text. Jednotlivé texty, grafické prvky a sekcie musia mať medzi sebou dostatok voľného priestoru, aby web pôsobil prehľadne. Odlišujte nadpisy, podnadpisy a samotný text. Používajte vhodné ikony, ktoré oddelia súvislý text a prehľadne odprezentujú to, čo chcete odkomunikovať, napríklad výhody či benefity. Ak je váš web už nakreslený, obsahuje vhodné CTA prvky, ktoré sú dostatočne farebne odlíšené, prichádza na rad responsívny dizajn. Webová stránka by mala byť prispôsobená rôznym zariadeniam, ako sú počítače, tablety a mobilné telefóny, aby bola použiteľná na všetkých platformách. V dnešnej dobe je podstatné brať ohľad najmä na mobilné zariadenia, keďže práve z tých prichádza vo väčšine prípadov najviac návštevníkov. Ďalším bodom je navigácia a použiteľnosť. Jasná a intuitívna navigácia pomáha návštevníkom rýchlo nájsť informácie, ktoré hľadajú. Ak je web dostatočne prehľadný a ľudia ihneď dokážu nájsť to, čo potrebujú, je šanca, že sa na vašej web stránke zdržia dlhšie. Predtým, ako web spustíte, otestujte ho. Testovanie použiteľnosti môže identifikovať problémy, umožní ich nápravu a vy tak zbytočne neprídete o zákazníkov. A posledný bod, ktorý by ste mali vždy vylepšovať a zdokonaľovať, je rýchlosť načítania. Je to dôležitý aspekt, pretože pomalé načítanie môže odradiť návštevníkov. Štatistiky hovoria, že web stránky, ktoré sa načítajú v priebehu 1 sekundy, majú priemernú mieru konverzie až 39%. Naopak weby, ktorých načítanie trvá 6 sekúnd, dosahujú priemernú mieru konverzie na úrovni len 18%. Pamätajte, že ak niekto príde na váš web, tak si ho najprv oskenuje pohľadom. Až keď ho zaujme, začne si ho detailnejšie čítať. Preto váš web musí byť prehľadný, graficky pútavý, responzívny, zrozumiteľný a pred spustením otestovaný. Moje meno je Andrea Liskai a ja sa už teraz teším na ďalšiu marketingovú 5-minútovku. A aby vám nič neušlo, dajte follow tomuto podcastu na podcastových aplikáciách či na Instagrame a TikToku. Marketingová 5-minútovka. Jediná 5-minútovka, ktorých sa vedomosti netestujú, ale získavajú.